dajte Eline odbeh. Áno, Nie. Teraz vám ukážeme divokú rieku, ako v druhej časti a bude aj tretia časť. A to bude krvavý tunel. Pozrite, čo hodím. A kameň. A hlavne tam nemôžete dať lopas, lebo vám hneď ujdu, takže pozrite sa na tú trávu. Odchádza. A tráva? Čau, tráva. A lopas... Navždy. Skoro ti ušiel, ty vodo. Takže pozrime sa do vody. Nedaj. Rieka sa vysekla a odchádza. Ja ju poriadne držím. Takže teraz vám ukážeme menší ostrovček. Nebolo si tam vidieť iba tvoje telo. Nie, ja to urobím. Takže ideme po trávach. Lepasandra je vpredu a ideme skákať po kameňoch. Netočte ma. Nikto to netočí, neboj sa. Iba nohy sú vidieť. A teraz som to zabalila do tohoto, takže je vidieť moja bunda. Už sme na ostrove. Áno. Švinilel. Takže už sme na ostrove. Tu je zelená. Lepo sa ma od toho celý spodok, takže lepo sa musím omyť zo spodu. Takže umýjte sa. Takže sme na krásnej pláži. Takže vieme odchádzať po Takže, tuto máme krásne lepusy jazierko. kto sa chce kúpať? Ja mám. A Ja tuto... Ja neviem. Lela stratila pečepa. Nestratila. A tuto, kde si ja? Ahoj, som tu, nebojte sa. A Prepáčte, ja som sa vymieniam. Mne, nie? Zabíjam pavuka. Ne, prestaň, prskaš. OK, tak ja idem ďalej. Nemošla. Takže tuto máme takto. Nejak takú rieku. A tuto je, táto, ako sa to volá, divá rieka. Neboje, ja ti nič. Tu je kamenná pláž. Andrea je strašne. Tuto sme si to označili, keby sme sa náhodou stratili, lebo dívajte tam ďalej. Ako sa ti toto približuje? Takto. Zabila som krásne. Dívajte. Takže radšej si to tu označili. Takže týmto. A vytvorila si naša Lepasandra vlastnú pláž. Takže ideme sa tam pozrieť. Pozrite na Leposa Andreu. A na Lepasandru 1. A na karotku. Lele! Eli! Lele! Chýbaš na našej pláži. Promiň, ale jedno. Musím sa oblašiť. Aj mne je horko. Aj toto... Ako sa tam ja dostanem? Ešte, že to nie je divoká rieka. Že? Musím aj kerotku oblašiť, ktorá zmizla. Aj Lele. Takže, Lele sa snad sa oblaší. vám toto videjko páčilo. Ak áno, dajte like. Like! Zmačkni to. Určite like! A zmačkni to. Dobre, to je bolo všetko. Čus. Čus. Ja sa